Politická scéna na Slovensku zažíva ďalší otras. Poslankyňa Jana Bytó-Cigániková po svojom vylúčení zo strany SAS prvýkrát otvorene prehovorila o svojej budúcnosti. Spolu so zakladateľom strany Richardom Sulíkom naznačili, že ich ďalšie kroky môžu výrazne zamiešať politické karty. Konflikty v SAS vyvrcholili po marcovom kongrese, keď delegáti odmietli zaradiť Sulíka na kandidátku do ďalších parlamentných volieb. Vedenie strany to označilo za jasný signál nového smerovania. Krátko na to sa ešte viac vyostrili aj vzťahy s Cigánikovou, ktorá čoraz otvorenejšie kritizovala vedenie strany aj jej politický posun. Republiková rada SAS ju minulý týždeň definitívne vylúčila. Podľa vedenia strany mala dlhodobo poškodzovať jej obraz. Cigániková však tvrdí, že problém bol v hodnotových rozdieloch. Dobré koaličné zákony som nemohla podporiť, lebo Fico. Mne to ako argument nestačí, vyhlásila. Ostro sa vyjadrila aj k pádu vlády v roku 2023, za ktorý býva často kritizovaný práve Richard Sulík. Za to si s Richardom zaslúžime metál, že sme krajinu zbavili Igora Matoviča, povedala. Cigániková zároveň tvrdí, že SAS sa podľa nej postupne mení na populistickú a ľavicovejšiu stranu. S kolegami sa snažím vychádzať korektne a myslím, že je to obojstranné, dodala s tým, že svoju ďalšiu politickú cestu plánuje po boku Sulíka. Richard Sulík následne oznámil definitívny odchod zo strany po 17 rokoch. Tvrdí, že strana sa vzdialila od hodnôt, na ktorých vznikla. Spomenul témy ako odluka cirkvi od štátu, nelegálna migrácia či kritika Green Dealu. Cigánikovú označil za posledného Mohikána, ktorý tieto pôvodné myšlienky ešte zastával. Preukázala voči mne extrémne množstvo lojálnosti a na takéto veci ja nezabúdam, vyhlásil Sulík. Zároveň priznal, že o tom, že nebude na kandidátke SAS, sa dozvedel z médií. Nečakajte, že budem do svojich bývalých kolegov kopať, odkázal. Sulík však zároveň potvrdil, že v ďalších voľbách kandidovať plánuje. Na stole máme viac možností. Áno, jedna z nich je Sme rodina, ale nie jediná, povedal. Nevylúčil ani vznik novej politickej strany, no konkrétne detaily zatiaľ prezradiť nechce. Priznal tiež, že rokoval s predsedom Sme rodina Borisom Kollárom o možnej spolupráci. Cigániková navyše ocenila posun hnutia. Sme rodina k pravicovým témam a pripomenula aj pomoc, ktorú jej Kollár v minulosti poskytol pri presadzovaní zákonov.